Po roku od smutnej udalosti, kedy nás navždy opustil významný slovenský futbalista Juraj Halenár, vzdali hold jeho pamiatke 4 kluby zo Slovenska. Takto si na neho zaspomínali spoluhráči a priatelia. Futbalisti 4 klubov si uctili zosnulého spoluhráča a priateľa Juraja Halenára a odštartovali tak tradíciu, ktorou si na neho chcú zaspomínať každý rok. Ako prvý ho poriadame my, materský klub, futbalový klub Lokomotíva Trnava, za účasti FK Inter Bratislava, EŠK Petržalka a Slovan Bratislava. Vo všetkých 4 zúčastnených kluboch Juraj aktívne hrával. Môžem povedať, že to bol veľmi talentovaný futbalista a hlavne strelec. On bol fakt jedinec, ktorý nikto mu nedával žiadne úlohy, on mal voľnú ruku, bol voľný hráč. My sme na neho hrali, ale keď dostal loptu Juraj Halenár v blízkosti 16 súpera, smrdilo to gólom. Dôležitosť vzdať Jurajovi poctu si uvedomujú aj hráči. Myslím si, že tento turnaj je veľmi dobre zorganizovaný na počas veľmi významného hráča, takže myslím si, že by sa takáto tradícia mala opakovať každý rok, tak ako tento prvý ročný, tak aj ďalšie samozrejme. Je to veľmi dôležité stostievať, je to bol tam pán futbalista, veľký človek, vyrastal tu, ďalej pokračoval do ostatných klubov, ktoré sú tu. Myslím si, že je to super takto zorganizovať na jeho počesť. Pevne verím, že aspoň týmto turnajom si pripomenieme na Juraja, na jeho pekné, neskutočné góly. Prvý memoriál Juraja Halenára vyhralo mužstvo Slovan Bratislava. Jeho pamiatku si tieto týmy uctia budúci rok na pôde Interu Bratislava. Najlepším rozhodcom v sezóne 2018-2019 je trnavský rodák Peter Stano. Pri prvej nominácii na galavečere hokejista roka získal cenu Juraja Okoličányho. Bol jediným slovenským rozhodcom, ktorý rozhodoval zápasy na domácich majstrovstvách sveta v hokeji v Bratislave a v Košiciach. Slovenský hokejový rozhodca a rodák z Trnavy Peter Stano sa venoval športu už od svojho detstva. Do svojich 15 rokov pôsobil v mestskom klube ako pravý obranca. Postupne ho viac zaujímala práca rozhodcu. V čase, keď nemal povinnosti, v klube získaval skúsenosti rozhodovaním zápasov v mladších kategóriách v rámci prípraviek. Doteraz si pamätá svoj prvý zápas ako rozhodca. Pamätám, bolo to vlastne v rámci, že sme boli na ľade ako dvaja rozhodcovia a ten zápas som ešte nemal ani píšťalku, to som prišiel ozaj len získavať skúsenosti v rámci pohybu. Čiže to bolo také zaujímavosti, že som bol ako rozhodca bez píšťalky. V minulej sezóne bol na majstrovstvách sveta juniorov v kanadskom Vancouveri. Prvýkrát vo svojej kariére rozhodoval zápasy na seniorských majstrovstvách sveta, ktoré boli v Bratislave a Košiciach. V stretnutiach, ktoré pískal, hokejisti bojovali o prvé miesto, ale aj o záchranu. Asi každý bol v niečom taký špecifický. Určite bol ten prvý zápas, ktorý som dostal ako Skolotisko. Taký prvý, čo si človek vždy zapamätá, že ktorý bol ten na tej mužskej kategórii. A takisto veľmi kvalitný zápas Rusko-Česko, kde bola vlastne predaná hala a bol to výborný hokej. Po sezóne získal na galavečere hokejista roka cenu Juraja Okoličányho v ankete Najlepší rozhodca. Jeho prvá nominácia znamenala hneď víťazstvo. Ja som tam bol ako nováčik, ale tá sezóna sa mi strašne vydarila veľmi dobre. Mám veľmi dobrý pozitívny feedback a možno v kútiku duše som trošku aj dúfal, že možno by to mohlo vyjsť a vyjsť a nakoniec to aj vyšlo. Príprava na budúcu sezónu sa začala týždeň po majstrovstvách sveta. Cieľom Petra Stana je pískať zápasy v európskych ligách ako sú nemecká Dell, rakúska Erste Liga, slovenská Tipsport Liga a zopakovať účasť na majstrovstvách sveta seniorov. Tento týždeň čaká našu softbalovú reprezentáciu veľká výzva. Po odlete do Záhrebu zabojujú na majstrovstvách Európy proti elitným tímom. Ako vidia svoje šance? Softbalový tím kadetiek čaká v nasledujúcich dňoch náročná skúška vytrvalosti a tímovej spolupráce. Už onedlho vycestujú na dôležité majstrovstvá Európy. V skupine máme však veľmi silného súpera Taliansko a máme tam potom dvoch priateľných súperov, ktorými sú Turkine a Francúzsky. Takže našou ambíciou je postúpiť zo skupiny ako druhý. V Záhrebe musia kadetky zabojovať proti neľahkým súperom. My sa snažíme tieto veci dobiehať nejakým nadšením, snažíme sa skutočne vo veľkej miere dobrovoľným spôsobom tu ten softball ďalej presadzovať a držať nad vodou. Softbalistky dávajú do prípravy maximum.
tieto kadetky, konkrétne tento tím sa dal dokopy v roku 2015 a odvtedy spolu hrávajú, začali ako malé žiačky, ktoré skutočne o softbale nevedeli skoro nič a vypracovali sa na to, že tvoria teraz reprezentačný kadetský tím Slovenskej republiky, čo je úžasné. Určite dobre, pretože sme veľa sústredeniami prešli a sme určite pripravené a dúfame, že to celé vyhráme. Pred majstrovstvami sa dievčatá snažia byť pokojné. Niekedy je to ale najväčší problém. Určite to je komunikácia medzi babami v poli. Nekomunikuje sa vôbec, je v tom poli ticho a niekedy z toho vznikajú konflikty a hádky, ale neskôr sa to ucelí a zdokonaluje sa to čím viac, tým viac. Toto všetko sa deje a je to jednoducho vec takej evolúcie a čím sú staršie, tým viacej odsúvame tieto momenty, ktorými si kazíme zápas. Sme Slovenská softbalová reprezentácia U16. Sledujte nás naživo zo Záhrebu. Dievčatám budeme držať palce a o ich výsledkoch na majstrovstvách vás budeme informovať v našom spravodajskom bloku. Uvidíme, či sa našim softbalistkám podarí uspieť. Športové správy sa končia, my sa na vás tešíme opäť na budúce. Dovidenia.